Je štvrtok, 27. august. Vitajte pri pravidelných správach v slovenskom jazyku. Podľa dnešnej aktualizácie stránky covid19.rs za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 8836 ľudí, z nich 125 malo pozitívne výsledky. Momentálne je na respirátoroch 36 pacientov a dobrou správou je, že na túto diagnózu za posledných 24 hodín nikto nezomrel. Medzinárodný menový fond zhodnotil, že naša krajina úspešne realizuje ekonomický program, ktorý bol finančne podporený pre koordináciu politiky. V rozhodnutí výboru výkonných riaditeľov MMF o úspešnom zakončení štvrtej predposlednej analýzy výsledkov srbského hospodárskeho programu sa uvádza, že srbskí vládni činitelia v boji proti pandémii koronavírusu už v prvej fáze schválili prísne ochranné opatrenia a obsiahli balík podporných opatrení pre hospodárstvo. Takúto reakciu výbor MMF ohodnotil ako výnimočne pozitívnu, dobre načasovanú a obsiahlu. Toto ocenenie Medzinárodného menového fondu guvernérka Národnej banky Jorgovanka Tabakovičová aj očakávala, pretože naša krajina realizuje ekonomický program posilnením domácich faktorov rastu a stabilný finančný sektor bol a zostane významnou podporou pre verejné financie. Dnes vyprší lehota, v rámci ktorej školy mali vypracovať operačný plán výučby v následujúcom školskom roku a doručiť ho na ministerstvo školstva. Podľa slov rezortného ministra Mladena Šarčeviča teraz analyzujú tieto plány a potom budú mať ucelený obraz a kompletnú správu. Už teraz je jasné, že 45% menších škôl nebude musieť rozdeliť triedy na menšie skupiny a môžu organizovať priame vyučovanie aj pre prvý, aj pre druhý stupeň. Podľa slov ministra až 97% anketovaných rodičov sa vyjadrilo za možnosť riadnej dochádzky žiakov do školy, ale nepatrné percento si praje pre svoje deti výučbu na diaľku. Príslušníci ministerstva vnútra v Srbskej Mitrovici chytili 46-ročného SJ z Belehradu kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu lúpeže. Je podozrivý, že v júli tohto roku pred budovou pošty v okrese Ruma z vozidla pre transport veľkých finančných obnosov pod hrozbou použitia pištole od pracovníka bezpečnostnej služby ukradol okolo 40 miliónov 160 tisíc dinárov. Pri prehliadke jeho bytu polícia našla vyše 1 413 tisíc dinárov a okolo 147 500 eur. Po 48 hodinách v cele predbežného zadržania bude podozrivý predvedený na vyšší verejný súd do Srbskej Mitrovice. S oberaním prvých tabakových listov začali pestovatelia ešte v júni. Cyklus dozrievania sa musí sledovať a listy sa musia pravidelne oberať. Teraz prebieha tretí zber a mali by následovať ešte ďalšie tri. Aj keď tento rok nebolo počasie pre poľnohospodárov veľmi prajné, pretože v období sadenia priesad bolo chladné počasie a neskôr výdatné dažde, ktoré však tabak zniesol, očakáva sa teraz hojná a kvalitná úroda. Rastliny sa musia každý deň kontrolovať, teraz je najväčším škodcom husenica. Okolo pestovania tabaku je veľa práce, angažujú sa brigádnici až z okolia Kostolca, Bujanovca a Smedereva. Listy sa budú oberať do prvých mrazov, z polí sa vozia do sušiarní a po 7 dňoch sa balia a potom exportujú do Senty pre firmu Japan Tabako, s ktorou majú zazmluvnenú výrobu. Nedávno sme vás informovali o tom, že v Starej Pazove prebiehajú práce na obnove a úprave interiéru Domu národného hrdinu Janka Čmelíka, ale renovuje sa aj vonkajší priestor. Tento projekt zastrešuje turistická organizácia Stará Pazova v spolupráci s Múzeom Ruma pod záštitou Ministerstva kultúry. Dodnes práce pokračujú a je tu čulý ruch. Na oprave rodného domu Janka Čmelíka bolo veľa práce, pri ktorých pomáhali aj členky zo Združenia staropazovských žien. Vymieniali sa svetlá, natierala fasáda, okná, dvere. Ženy skladali oblečenie, obliekali bábky, či na každý predmet našívali evidenčné čísla. K dielu pridali ruky aj viacerí jednotlivci dobrovoľníci, ktorí bez nároku na odmenu venovali svoj čas, skúsenosti a zručnosti, aby prispeli k dobrej veci. Medzi nimi aj 71-ročný Ján Zdychan, ktorý pôsobil ako súkromný stavbár a ak môže, rád pomôže. Slováci ako Slováci, Janko Čmelík, ale ani to je nie toľko vážno, či je Janko Čmelík, či kto je. Chcem troška pomôcť, je to toľko možno z mojej strany. Teraz, keď zomriem dnesko zajtra na gostane, za mňa voľačo. Pomáhal som, keď som pred
30 rokov ešte malterisal faru slovenskú. Tam som voľa čo naplačil, voľa čo som robil, tak aj tak, kde môžem, pomáham, keľko môžem. Zbog čega to obšte radi? Zbog čega, ajde, začo. Tak, že by voľa čo ostalo za mňou. Takýmto nezištným pomocníkom s dobrým srdcom patrí veľké poďakovanie, to si myslí aj riaditeľka turistickej organizácie Stará Pazova, ktorá je spokojná s priebehom prác. Odazivaju se ljudi, čim se malo nešto radi, kad vide ljudi da to ide u dobrom smeru i da imamo dobre namere, tu su ljudi i da pomognu i nadamo se u skorije vreme da ćemo, odnosno u oktobru mesecu je već najavljeno da ćemo i otvoriti vrata kuće gde će biti ovde postavka, muzejska postavka, ozbiljna muzejska postavka sa muzejskim mobilijarom i nakon da se mi na teritoriji opštine Stara Pazova ne stidimo svojih korena. Od októbra, keď sa ukončia plánované základné práce, budú dvere otvorené pre všetkých návštevníkov a rodný dom národného hrdinu Janka Čmelíka bude prvé etnomúzeum v Starej Pazove. Dávame do pozornosti program pre tých najmenších. Zajtra večer, teda v piatok 28. augusta, sa o 19. hodine na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove odohrá predstavenie pre deti Vile i Vileňaci. Vstup je voľný a pozvané sú všetky deti aj s rodičmi a kamarátmi. V treťom kole srbskej ligy skupina Vojvodina v podunavskom derby Omladinac z Nových Bánoviec vyhral nad Dunajom v Starých Bánovciach 2-1. Jednota zo Starej Pazovy v prvých dvoch kolách vyhrala, ale v treťom kole Vadoriane ju porazilo mužstvo Tisy výsledkom 4-2. Štvrté kolo srbskej ligy skupina Vojvodina sa bude hrať už tento víkend. V sobotu sa futbalisti Omladinca stretnú so Slogou z Čonopľa. Dunaj bude hosťovať vo Vršci, kde sa stretne s OFK a v nedeľu Jednota na svojom teréne bude hrať proti Mladosti z Nového Sadu. Piatok jasný, slnečný, len z rána mierna oblačnosť, teploty príjemné od 15 do 29 stupňov a mierny vietor pocítime z východu. Ešte pohľad do meninového kalendára, gratulácie patria samým dámam. Dnes oslavuje meniny Ružena a Silvia, zajtra Augusta alebo Augustína. Blahoželáme. Dnešné správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.